Drop it. Yeah. Tak čau, ja som Xamon a týmto videom chcem poďakovať hráčovi alebo let's playerovi Gonkimu, ktorý dal na video reklamu na channele, dal tam like, teraz je tam okolo 32 lajkov a je jeden hater, hehe, a dúfam, že Gonky si všimne aj tohto poďakovaniu. To je jedno. Dúfam, že si to všimne, že mu ďakujem za ten like, ktorý tam dal, pretože nám urobil reklamu na náš channel a už sa tam objavilo okolo 4 nových odberateľov a to video má asi najviac lajkov zo všetkých, skoro dokopy by som sa bal povedať. Ne, ale každopádne vám ďakujem úplne všetkým, nielen Gonkimu, ale vám, ste dobrí, že ste nám ten like dali. A dúfam, že ste sa nejak tak naladili na náš channel, dúfam, že nás budete pozerať, dúfam, že nám dáte odber, like na každé video, komenty samozrejme a to by bolo asi všetko. Takže ešte raz ďakujem Gonkimu, ďakujem vám úplne všetkým a čau.